No, takže dobre, toto je pred bojom. Takto to je. Prečo? Odkiaľ ja mám taký zmysel pre humor? Totižto, keď nejde o život, nejde o nič. A keď bojuješ v zákopoch a vieš, že o 2 hodiny ideš do útoku, ak nedokážeš sa odpútať svoje myšlienky od toho, čo bude o 2 hodiny, a ty budeš stále o 2 hodiny, koniec môjho života môže byť. Nie, bullshit. Nestarám sa. 2 hodiny mám, žijem teraz, nech je sranda, nech je piča a nemyslíš na to, keď pôjdeš do útoku, čo môže byť. A takto, keď pôjdeš, 2 hodiny prejdu a ty stráviš v srande, pičoviny, nejde o život, nejde o nič, si robíš piču zo svojich spolubojovníkoch. Normálne sa dojebávate, ty si kokoda, ty si to a ty si, proste, piču si jeden z druhého robíte. To nie, že by ste si nevážili svojich spolubojovníkov, ale to, že ich chcete odpútať, že o 2 hodiny ideme do útoku a každý z nás môže byť mŕtvý, alebo horšie, môže mu chýbať ruka, noha, polku lebky, kosti mu môže odrbnúť a mozog mu bude trčať z hlavy. A tým, že ja si robím srandu z mojich spolubojových a ty si taký a oni si so mňa robia srandu, my nemyslíme na to. A potom, keď ideme do útoku, máme čistú myseľ. A už sa nestaráme, čo sa nám môže stať, ale čo musíme urobiť, aby sa nám nič nestalo. A takíto ľudia ako Krsná, ako títo, oni nikdy nebojovali. Oni im nikdy nešlo o život. A preto nevedia, čo to je, keď nejde o život, nejde o nič. Robenie si piču, to je spôsob, ako prežiješ. Ako tvoja myseľ je čistá, keď ideš do boja. Pretože keď budeš 2 hodiny sedieť v zákope a teraz rozmýšľať, toto môžu byť moje posledné 2 hodiny v živote. A čo sa stane, keď pôjdem? A čo keď budem zranený? A čo keď budem zabitý? A čo keď dostanem guľku do hlavy? Čo keď dostanem guľku do ramena? A čo keď dostanem guľku do druhého ramena? Alebo čo keď nejaká črepina ma zasiahne a vytrhne mi moje čreva? A príde čas, ideme do útoku, ty vyjdeš, budeš držať zbraň v ruke a čakať, kedy dostane zásah, pretože už si to v hlave vymyslel, že budeš mŕtvý. Nie, kamaráde. Pokiaľ tu nejde o život, nejde o nič, sa piču si robíme, strandujeme a zabávame sa, piču si robíme z jeden z druhého, aj keď sa nasereme, to je to, že nasrať svojho spolubojovníka, aby nemyslel na to, že môže byť o 2 hodiny mŕtvý. Ja som sa naučil robiť piču z ľudí, pretože tak som ostal naživé. Tak oni ostali naživé. Pretože sa rozmýšľali nad tým, akú piču si z nich robím a nerozmýšľali na tom, že o 2 hodiny môžu byť mŕtvi. A tým som im robil láskavo, že som si robil piču. Ale toto Krsnátko nepochopí. On si robil srandu z Vaculčiaka. On si robil srandu. Keď nedokážeš robiť srandu, neprežiješ v boji, ty kokot. Takže moji milí, toľko na dneskaj. 2:19. Takže veľmi som rád, že toto sme boli spolu. Takáto sranda ešte nebola. Sranda ešte nebola pre mňa. Peniaze išli, sranda bola. Hej, I'm ready to rock and roll do boja. Pretože teraz ľudia si už sa vytvorili konsenzus na prvom rade potrestanie zločinov proti ľudskosti trestom smrti a likvidácia vlády politických strán. Už je to konsenzus vytvorený, idem do boja. Už to je nejak pred 30 rokmi, kde som rozprával ľuďom, ideme si zvoliť samých zástupcov. Čo? Ako samých zástupcov? Bez politických strán? To musia politické strany. Hovno. Presne tak. Konsenzus je tu vytvorený. Veď si zoberme medicínsky norimberský proces. A
a vôbec norimberské procesy. Veď všetci sa vyhovárali, že oni plnili pokyny a prelomil sa systém retroaktivity, pokiaľ ide o trestnoprávnu zodpovednosť. Čiže vzhľadom na to, čo toto hovedo Mengele Lengvarsky robí... Už to je nejak pred 7 rokmi, keď som chcel, aby sa tu popravovali, ako Rumúni popravovali. Čo, na čo? No, na čo? Už to je. A bude sa tu popravovať pod judikatúrou zločinov proti ľudskosti. Treba sa vážne zaoberať, samozrejme, že do budúcnosti, že sa zavedie trest smrti za takéto genocidné konanie, ktoré tu predvádza tento Pinochet. Veď to nie je normálne. Však keď sme, a práve zase treba povedať, keď povalili princíp retroaktivity neopodstatnene kvôli jednej osobe, Mečiarovej amnestie, tak myslím si, že opodstatnenie, ale teraz dôvodné, opodstatnenie povaliť princíp retroaktivity, zaviesť trest smrti, aby sa zaviedla trestnoprávna zodpovednosť za genocídu národa. A pôjdu všetci, ako keď si myslia aj títo vysokí funkcionári v medicínskom procese. U Hitlera sa vyhovárali, my sme ako plnili pokyny, to bola štátna politika, tam šéf epidemiologického ústavu a rôzne pozície, ktoré súviseli s týmito medicínskymi pokusmi bez súhlasu ľudí a nastúpila tam cez retroaktivitu trestnoprávna zodpovednosť a traja dostali povraz. Ako nie, veď tak kde chceme uvažovať o tom, keď nie v takýchto prípadoch, aby sa opätovne zaviedol trest smrti. Však ide o likvidovanie nášho národa. Máme telefonát prvý. Teda našich občanov, aby sme boli všeobecní. Haló? Vy hnusné kurvy, pôjdete dole. Ako šiel Hitler, Franco, Mussolini, Salazar, pôjdete dole. Vy hnusné svine, vasky ten vás rozjebe. Pôjdete dole, vy hnusné svine, vasky ten vás rozjebe. Slovensko bolo krajinou silnou, kvalitné hospodárstvo, armáda a priemysle, no títo hajzli všetko rozkradli, živoriť nás nechali. No títo hajzli všetko rozkradli, živoriť nás nechali. Odpor sa dvíha, blesky sa blížia, slovenský národ už konečne stojí na nohách. Nechceme biedu a mizériu, my chceme späť svoju vlast. Nechceme biedu a mizériu, my chceme späť svoju vlast. O áno, áno, ideme na to, duch našich vlasteneckých predkov volá do boja. Štefánik Hoďa, Francis Hlinka nás v tomto boji podporia. Štúr Hurban Kráľ, Vajanský Šrobár nás v tomto boji podporia. Vy hnusné kurvy, dáme vás dole. Pán Rudolf Vasky demokraciu tu nastolí. Češi, Slováci budú zas bratři, fašisti pôjdu do píči. Češi, Slováci budú zas bratři, fašisti pôjdu do píči. Aj.